Ahoj priatelia, tak som opäť tu, vítajte na mojom kanáli Túlavá kamera a dneska sa vydáme na trošku vonku mimo mesta a naša túlavá kamera, teda moja túlavá kamera vás zavedie na ostrov mnohých kopcov. Tak sa totiž v originálnom jazyku kmeňa Lenepa nazýval ostrov Manahatta. Manhattan, ktorý dneska poznáme ako Manhattan. Takže dúfam, že vám prinesiem odtiaľ niekoľko zážitkov a pár vecí, ktoré vás zaujmú. Takže ja som momentálne na stanici, čakám na svoj vlak, ktoré väčšinou tu nemeškajú, málo kedy. No a pokiaľ ide o ten dnešný výlet, tak strávim v New Yorku viac menej celý deň, pretože si musím navštíviť pár miest, musím si vyzdvihnúť môj prespas na Tribeca Film Festival a večer mám prvý event na fotenie, tak dúfam, že to všetko stihnem a že budem mať čas aj na to, aby som vám ukázal kúsok Manhattanu, ktorý navštívim. Pokiaľ ide o históriu, bol kúpený za $24 v hodnote tovaru, niekedy v roku niečo okolo 1600, nechcem klamať, nepamätám si to úplne presne, holandským obchodníkom. No a zvyšok histórie viac menej poznáte, taký ako je dneska, ho pozná väčšina ľudí, takže my ho navštívime dneska a uvidíme, čo nám ponúkne. Manhattan je známy svojou obrovskou hustotou obyvateľstva, najväčšou v Spojených štátoch, a je to asi 70 000 ľudí na kilometr štvorcový, pokiaľ informácie neklamú. To už z histórie stačilo. Pokiaľ ide o počasie, dneska má byť extrémne horúci deň a teplota by mala byť asi 32 stupňov a samozrejme k tomu patriaci humid, čo není moc povzbudzujúce, ale dúfam, že sa to bude dať nejak prežiť a keď bude teplo, tak sa zatúlam niekde sa napapkať, ale najskôr si musím vybaviť veci, ktoré sú dôležité. Takže vítajte na Manhattane a na Grand Central. Grand Central patrí medzi stanicu, ktorá má najviac nástupiští na svete. Je to 44 nástupiští a myslím, že to je 67 kolají. Takže akokoľvek sa to tu zdá chaotické, musím povedať za tie roky, že je to veľmi jednoduché sa tu zorientovať a všetko je vyznačené tak, ako to má byť. Nemal som problém, ani keď som tu bol prvýkrát a nebudem mať ani dneska. No ale, aby som nebol na kamere hlavne ja, tak vám chcem ukázať, ako to asi vypadá, nech máte nejakú predstavu. Takže pred nami vidíte vlastne, je to hlavná hala. Tam v strede sa nachádzajú hodiny. Väčšinou je to informačné stredisko, ale väčšinou sa tam ľudia vždy stretnú, keď majú dohovorené stretnutie. Je možné sa veľmi ľahko tam stretnúť, aj keď je tu na hrozne veľa ľudí. Na ľavej strane tam vidíte tabule, na ktorých sú cestovné poriadky vlakov, na ktorom nástupišti a o ktorej vám odchádza vlak. Takže vlastne nič ťažké. Vzhľadom tomu, že nedávno oslávil Grand Central 100 rokov, dneska už je to viac, tak je to veľmi zaujímavá stavba a myslím, že stojí za to ju navštíviť, aj keď sem nebudete cestovať vlakom tak ako ja. Takže poďme ďalej, pretože čas uteká a ešte mám toho dosť pred sebou. Dole pod nami sa nachádzajú reštaurácie, pokiaľ ste hladní, takže dá sa tam zájsť a najesť. No a tu sú tie spomínané tabule s odchodmi a príchodmi vlakov. Keby ste sa nevedeli zorientovať, kde vlastne ste. No a
Tu sú tie spomínané hodiny. Je to vlastne, ako som hovoril, informačné centrum, takže keď nebudete vedieť, kde vám ide vlak a o ktorej, tak stačí prísť sem a pán v okienku alebo pani vám povie, ako sa dostanete najlepšie do destinácie, kde práve idete. Pokiaľ sa pozriete na strop, tak je veľmi zaujímavý, predstavuje súhviezdia nejaké, neviem presne aké, nechcem vám klamať, ale rozhodne je to zaujímavé. No ale poďme vonku, pretože potrebujem si vziať nejaký taxík, pretože musím ísť dosť ďaleko, ešte až úplne na samý spodok Manhattanu. Chystám sa na Tribeca Film Festival, ako som hovoril, a musím si ísť vyzdvihnúť môj novinársky preukaz alebo prespas, takže musím tam ísť skôr či neskôr a najlepšie čím skôr, pretože inak sa večer nedostanem na červený koberec, ktorý mám fotiť. Ako som hovoril, dneska bude veľmi horúci deň. A takto nejako to vypadá tu pred hlavnou stanicou, to je Pershing Square, je to reštaurácia. Je tu takisto veľa zaujímavých budov, okrem samotnej budovy Grand Central sú tu aj iné budovy a atrakcie, takže je to v podstate veľmi zaujímavé miesto, keď ste v New Yorku. Pred nami sa už nachádza stanovište taxíkov. Takže som rád, pretože nie vždy je to tak, že ich je tu veľa. Zažil som situácie, že som musel čakať aj niekoľko minút, skoro aj 20-30 minút. Hlavne keď ste tu na ráno alebo večer, keď je pík a veľa ľudí cestuje. Takže jeden z nich si idem zobrať. Ešte raz si pozrieme budovu stanice trošku odtiaľ z tohto uhlu. A tam vzadu, ako vidíte, sa nachádza, to je Chrysler Building. No a toto je hlavná časť stanice, teda budova. Tu ide dole je Park Avenue, po ktorej sa dá zísť dole celým Manhattanom, vlastne ako takmer každou cestou, ktorá ide smerom nadol. Ale Park Avenue je známy, pretože hlavne na jar tam býva veľmi pekné, lebo sú tam vysadené kvety a je to veľmi pekné miesto, hlavne niekedy v máji, keď začína všetko kvitnúť. No a takisto obchody tie sú na každom kroku. Takže ideme ďalej, lebo sa nakoniec stane, že tam nebudú žiadne taxíky. No a ja sa chystám do Tribeca časti. Tribeca znamená v preklade trojuholník nad Canal Street, je to úplne dole na Manhattane a meno získala podľa toho, ako je tá časť situovaná na mape. Takže poďme. Takže už som v taxíku a môžeme ísť do našej destinácie. Teraz prechádzame 42. ulicou, aby ste vedeli, kde približne sme. Pokiaľ by ste išli touto cestou, tak dojdete na Times Square, je to asi, neviem, zhruba 10, no viac, 15-20 minút z Manhattanu od Grand Central, takže není to veľmi ďaleko, takže pokiaľ budete tu a prídete vlakom, tak určite to zvládnete aj na pešo.